Koniec cesty nepoznám. Oheň horí, tiene žiaria, koniec cesty nepoznám. Nezastavím, svetlo čaká, chránim srdce a môj čas. Vietor fúka, vedie ma vpred, kilometre nevnímam. Nezáleží, kam ma vedie, minulosť už nepoznám. Kráčam tam a nebojím sa. Cesta moja, cieľ je blízko. Každý pád mi dáva impuls. Vnímam noc a vnímam ticho. Noc je tmavá, idem tam sám, tieň za tieňom, hľadám ten plán, srdce bije, vedie ma vpred, vidím krásu, vidím ten svet. Kráčam tam a nebojím sa. Cesta moja, cieľ je blízko. Každý pád mi dáva impuls. Vnímam noc a vnímam ticho. Freiheitsrechte haben keine Pandemievorbehalt. Das Friedensgebot hat keinen Putin-Vorbehalt, meine sehr verehrten Damen und Herren. All das, was uns unsere Medien einreden wollen, dass die Freiheitsrechte doch geschützt werden, aber bei Corona, da ist doch noch eine Ausnahme, muss man doch verstehen. Oheň horí, tiene žiaria, koniec cesty nepoznám. Nezastavím, svetlo čaká, chránim srdce a môj čas. Vietor fúka, vedie ma vpred, kilometr